Dámy a páni, chlapci, dievčatá, deti všetkých vekov, vítajte pri 91. epizóde podcastu Slnečná zostava. Áno, to je neuveriteľné, my sme nahrali 2 časti v priebehu 2 týždňov na rozdiel od predchádzajúcich mesiacov. Ahoj Matúš. Ahoj Marian, ako sa máš? Mám sa spánkovo deprivovane. A prečo? Pretože včera sa udial velikánsky historický milník v objavovaní a dosahovaní vesmíru. Mali sme tu možnosť komentovať naživo v podobu 5 hodín štart misie Artemis 2, ktorá opäť dostane ľudí k mesiacu, ešte nie na povrch mesiaca, ale teda raketka Orion obletí mesiac jedenkrát, vráti sa na Zem o 10 dní, teda už o 9 dní v dobe natáčania 2. apríla. Celý tento 5-hodinový priebeh sme komentovali v TV Noviny.sk a môžete si to pozrieť v archíve, taktiež na Vojo. Spali sme málo, ale potešení sme o to viac. Ja som veľmi rád, že sa to nakoniec podarilo, keby sme tam 5 hodín sedeli kvôli nejakému zrušeniu tohto letu, tak by to bolo asi trošku, bolo by tam sklamanie. Samozrejme, je to niečo, čo nemôžeme ovplyvniť a ty mi stále hovoríš, že nemá byť smutný z takýchto vecí, ale... Bolo by to mierne sklamanie, ale ako hovorí TLC, no scrubs. Takže sme radi, všetko dopadlo dobre. Prvý problémik sa objavil po štarte. My sme sa vytešovali, že tam bude záchod. Áno, bola to taká nosná téma, aj viacero reportáží, ktoré išli počas toho prenosu, bolo také, že prvý záchod mimo nízku obežnú drahu Zeme, pozerajte na to. Nepozerajte na to priamo. Alebo teda, všimnite si to. A hneď po štarte asi hodinku alebo 2 prišla správa, že sa im tam pokazila nejaký ventilátor, či čo, hej, a že môžu síce ísť na veľkú, ale nemôžu ísť na malú. Tak sme sa tu s Marianom už rozprávali pred natáčaním, že či vlastne vôbec by sme vedeli ísť na veľkú bez malej. Dá sa 2 bez jednotky? Napíšte nám v komentároch. A víťaz môže vyhrať vakuový záchod. Nie. Čokoľvek, čo kúpiš, mne to je jedno. Takže Artemis 2 úspešne odštartoval, teraz bude koľko? 7-8 dní mieriť? Nie, 5. deň sa priblíži k mesiacu. Obíde ho z výšky nejakých 7000, tuším 500 kilometrov a medzi tým sa udejú mnohé testy, aby sme zabezpečili, že Artemis 4 s ďalšou ľudskou posadkou už bude môcť pristať na povrchu mesiaca. Hádam o nejaké 2-3 roky. Budeme vás informovať. Plus minus, skôr plus. Ja sa tu dočítavam, že ďalšia nejaká raketa sa snažila odštartovať, ale neudialo sa to. A ja som chcel iba pripomenúť, ja som si to včera pozeral, sme to spomínali, keď sme mali 90. epizódu s Adamom Galom, že keď sme s ním boli pred rokom, takže vtedy akurát padla tá nová európska raketka od spoločnosti Isar Aerospace, ktorá sa volá Spectrum. Ona, ak si pamätáte, v takom krásnom idylickom prostredí severskom, že ľad, sneh, more, tak tam odštartovala, asi po minúte stratila kontrolu a ako by sme na východe povedali, dzigla späť, našťastie nie priamo na to odpalisko, ale mimo. Oni sa pred asi 2 týždňami teda pokúšali o ďalší štart druhej tejto rakety, ale museli ho bohužiaľ zrušiť, scrap, pretože nebolo všetko tak, ako malo byť, čo je pri týchto raketových štartoch zvykom, ale na druhej strane hovorí sa, že do tejto rakety už boli naliaté obrovské peniaze a že výsledok je zatiaľ nikde, takže dúfame, že sa im to čím skôr podarí, pretože Európa potrebuje vlastné rakety ako soľ a nemáme ich, no. A konečne máme aj nejaké odpalisko, na tom severe Nórska, kde môžeme strieľať tie rakety bez toho, aby sme sa báli, že spadnú niekomu na hlavu, maximálne nejakému ľadovému medveďovi. No poďme to využiť. Tiež akože není veľa. Ale radšej ľadový medveď ako človek, asi si myslím. O máličko. My im držíme palce, aby sa im to podarilo, lebo potrebujeme, aby sa to rozbehlo v tej Európe, ako keď sme boli minulý rok na výťahu a typek robil prednášku o vesmírnych pretekoch, že no, USA zaostáva za Čínou už a Európa tá už dávno zmeškala vlak, mali by sme utekať za tým vlakom alebo si postaviť nový vlastný a ísť do toho. Keď už spomíname výťah Konf, opäť tento rok sa bude diať v Bratislave, poslednýkrát v Bratislave, o rok sa, ak všetko dobre dopadne, presťahuje do Budapešti, takže vaša posledná šanca zažiť túto konferenciu naživo na Slovensku 23. apríl 2026 v budove Slovenskej sporiteľne na Tomášikovej. Dáme vám nejaké zľavové kódiky. Sú aj
v popise tej predchádzajúcej epizódy, tak sa na to pozrite, keď tak, aby ste sa chceli spozrieť. Prípadne, ak ste súčasťou nejakých samospráv, magistrátov, tak môžete ísť na špeciálnu časť programu Výťah.conf, kde budú rôzne startupy a spoločnosti prezentovať zaujímavé nápady, ako využiť satelitné dáta v riadení tej samosprávy, v riešení rôznych problémov, pozrieť sa, že či Fero náhodou nestavia na čierno garáž alebo altánok niekde za dedinou. Typický Fero. No, to on vždy. Konferencia pre non-space profesionálov. Dozviete sa tam veľa možností, ako využiť tieto vesmírne technológie v komerčnom biznise. A možno sa zoznámite aj s nejakými predstaviteľmi firiem, s ktorými by ste vedeli spolupracovať na nejakých vesmírnych projektoch, aj keď nie ste vesmírna firma. Networking is king. Takže dojdite, my tam budeme tiež, teda Matúš tam bude tiež, ja budem v zahraničí, ale mysľou určite budete mi chýbať. A čo chýba svetu? Čo chýba vesmírnemu pokroku? Podľa teba je to nukleárny pohon, ktorý bude dnešnou témou. Prečo je nukleárny pohon taký atraktívny a ako sa líši od tradičných, ktoré máme teraz? Vieme, že včera štartovala raketa poháňaná kyslíkom vodíkom, plus nejaké prídavné pevné palivá. No, tak vysvetľuj. Toto je tvoja téma. No, dajme si najprv kontext. Tento tepelný, thermonuclear propulsion, alebo teda tepelný nukleárny pohon je takým iným prístupom k tomu poháňaniu nejakej rakety, vesmírnej misie, ktorý vôbec nie je novinkou. To je paradox, že už keď John Fitzgerald Kennedy dával tie svoje, alebo teda žiadal o peniaze od kongresu na vesmírne misie, tak to nebolo iba o Apollo, bolo to aj o rôznych satelitoch na predpovedanie počasia a bol tam aj tento nukleárny pohon. Čiže to je koncept, ktorý nie je nový, bol už overený, dokonca dodnes bolo vraj postavených až 5 pozemských prototypov, kde sa testoval tento pohon, ale kvôli tomu, že nikdy to nebola tá priorita, vždycky na niečo iné trebalo hádzať peniaze, hej, že tak teraz musíme na Apollo dávať peňažky, a teraz musíme na raketoplány dávať peňažky. A preto nikdy raketa, vesmírna loď s takýmto pohonom neletela. Pred pár týždňami NASA zverejnila, jak by som to povedal, revamp, takú... Obnovenie? Skôr by som to nazval, že akože prerobili ten plán najbližších tých mesačných misií, vrátane toho projektu Artemis, z ktorého škrtli Lunar Gateway. Myslím, že sme sa o nej bavili, že mala byť okolo mesiaca obiehať ďalšia vesmírna stanica, mesačná, kde mali títo astronauti sa pripravovať na zostup na mesiac, mohli tam žiť, komunikovať s povrchom, komunikovať so Zemou. To bolo zrušené, pretože zhodnotili asi, že by to spapalo veľmi veľa peňazí a ten účinok by nebol až taký veľký, že by to nestalo za to. Takže rozhodli sa, že tú raketu, ktorá mala vynášať do vesmíru prvý modul tejto lunárnej vesmírnej stanice, využijú radšej na to, že do vesmíru pošlu misiu, kde sa otestuje tento termálno-nukleárny pohon. Táto misia bude mať veľmi také americké meno, volá sa, že Space Reactor 1 Freedom. Yeah. Teraz potrebujem orla do tohto. O tej misii samotnej si ešte povieme, ale teda pýtal sa, že čom sa líši od tradičných chemických alebo elektrických pohonov tento nukleárny pohon. Ono to je o tom, že ako funguje taká chemická raketa bežná. Že máš tam to palivo, máš tam to okysličovadlo, oxidizer, a tie spolu spájaš, zapaľuješ ich a oni sa zohrievajú a tie atómy sa urychľujú a potom vystreľujú zozadu z tej rakety. A my sme už viackrát hovorili, že tým najefektívnejším palivom, ktoré môžeš mať v typických chemických raketách, je vodík a tým okysličovadlom je kyslík. Oni keď sa spoja, keď začnú horieť a vychádzajú z tej rakety, vystreľujú z nej, tak je to už vlastne vodná para, teda voda. To, ako my vieme urýchliť tieto molekuly alebo atómy, ktoré vystreľujú z tej rakety a ktoré nám na základe zákona akcie a reakcie tú raketu poháňajú, závisí od toho, aké sú ťažké tie samotné molekuly. Keď tam je tá voda, tak tá je oveľa ťažšia, ako je napríklad atóm vodíka. No, jasne. Ale nemôžeš chemickú raketu poháňať len so samotným vodíkom, lebo by to proste nefungovalo. Ale pri tomto nukleárnom pohone to ide a ono to funguje v podstate tak, že máš tam nádrž s vodíkom, ktorý vháňaš do špeciálnej komory, ktorú zohrieva nukleárny maličký reaktor.
ten zohrieva ten vodík, síce nie na takú teplotu, ako by ho zohrial chemický motor v tom pálení vodíka s kyslíkom, na takú polovičnú, ale tým, že vodík je najľahší atóm, najľahší prvok vo vesmíre, tak ho vieš vystreliť zo zadku tej rakety oveľa, oveľa rýchlejšie. Jedna z výhod je, že teda ušetríš samotný vodík. Podľa výpočtov to vyzerá tak, že takýto motor by mohol byť 2-krát až 3-krát taký efektívny ako tradičná chemická raketa, takže by to znamenalo, že by si mohol, buď by si potreboval iba 2 alebo až 3-krát menej paliva na ten istý náklad, alebo by si s tým istým palivom vedel vyniesť 2 až 4-násobný náklad, čo znie na papieri úplne úžasne. Treba si zaradiť tento nukleárny pohon medzi tie ostatné pohony. Máme tu tie chemické rakety a potom tu máme ešte tie jónové motory, tie elektrické, ktoré sa využívajú často vo vesmíre. Tiež sme si ich spomínali, že sú extrémne efektívne, ale dávajú ti iba maličký ťah. Čiže keď chceš spraviť nejaký manéver, tak to je často musíš zapnúť ten motor na veľmi dlhú dobu, aby si dosiahol, aby si zvýšil tú orbitu tak, ako chceš. Áno, presne. Aby tá zmena nastala, musí ten motor bežať dlho, pretože má maličký ťah. Chemické rakety na druhej strane sú neefektívne, ale majú obrovský ťah a vieš teda v jednom momente dostať z tej rakety že obrovskú energiu. Napríklad tie elektrické motory, tie sa používajú iba vo vesmíre, pretože zo Zeme by si s nimi nevedel odštartovať, lebo vážne ten ťah je taký malý, že tá raketa by sa vďaka ním neodlepila z tej Zeme. No a tu niekde medzi nimi sa nachádza tento nukleárny pohon, ktorý dokáže vyvinúť skutočne, že je efektívny a dokáže vyvinúť celkom silný ťah. Stále to nie je dostatočné na to, aby tá raketa sa dostala zo Zeme iba s takýmto motorom, čiže je to niečo, čo budeš používať skôr v tom vesmíre a myslím si, že to aj tak znie lepšie, lebo keď počujem, že nukleárny pohon v atmosfére, tak aj keby tam nemala byť žiadna uniková radiácia z toho, lebo ty to nejde ten vodík cez urán, plutónium alebo čo, ale iba sa zohrieva tou vlastne reakciou jadrovou. Na Zemi by to nebolo dostatočné, ale v tom vesmíre by to mohlo byť veľmi, veľmi dobré. Možno si niektorí poslucháči spomínajú, že ale už možno nejaké sondy mali nukleárny pohon, či bolo to niečo iné? Áno, bolo to niečo iné. Sondy ako napríklad Voyager 1, Voyager 2 skutočne mali na palube aj taký jadrový reaktor RTG, čiže Radiothermal Generator, ale nad tým musíme uvažovať, že to bol iba zdroj energie pre všetky tie zariadenia na palube, pre anténu, pre počítač, pre kamery a všetko ostatné, že ten Voyager do vesmíru dostal a urýchlil ho na to, aby sa vedel dostať mimo Zeme. Bola to nejaká raketa, ktorá ho tam dostala. Čiže áno, niektoré sondy, hlavne tie, čo išli do hlbokého vesmíru kedysi dávno, keď ešte neboli také dobré solárne panely, mali tento jadrový reaktor a ten na Voyager jednotke ešte stále trošku funguje, aj po tých 50 vyššie rokoch. No, čiže to je super zdroj energie, keď ideš niekam, kde už nemáš slnko, nemôžeš z toho cúcať tú energiu, ale nie je to teda pohon. Myslím, že ten Voyager sa má vybiť do nejakých 5 rokov, že už s ním nebude môcť Zem komunikovať, takže... Posielať signál na takú veľkú vzdialenosť vyžaduje nejakú baterku. Vyžaduje energiu. Aj ten signál samotný ide k sonde deň a naspäť ďalší deň, takže sme ďaleko. Šialené. Bláznivé. Ľudia na Zemi sa boja, keď povieš slovné spojenie termonukleárny a mnoho ľudí zbrojí aj proti jadrovým elektrárňam, ktoré síce sú pravdepodobne jedny z najlepších elektrární, čo máme, ale ľudia sú pokakaní z týchto jadier vybuchujúcich zdanlivo, takže existuje nejaké reálne nebezpečenstvo v rámci týchto nukleárnych pohonov, alebo sme safe? To hlavné nebezpečenstvo spočíva v tom, že keby tá raketa aj počas štartu explodovala, tak by pravdepodobne, rozprašila by ten všetok radioaktívny materiál, ktorý sa nachádza v tomto motore do okolitého priestoru. To by mohlo byť problémom, ale teda, keďže ten motor nie je používaný priamo v zemskej atmosfére, ale až vo vesmíre, tak mimo nejakú takúto nešťastnú explóziu by to nemalo byť ohrozené. A ja predpokladám, že ešte tam je strašne veľa nejakých failsaveov, ktoré majú zabezpečiť to, že tá raketa, aj keby explodovala, tak
ten samotný reaktor zostane v celku a podobne. Neverím, že by do toho išli bez toho, aby mali nejaké veľmi vymyslené nejaké šalamúnske riešenia toho, ako ochrániť Zem pred niečím takým. A zároveň ten motor určite nebude obsahovať až nejaké obrovské závratné množstvo tohto radioaktívneho materiálu, čo samozrejme nie je hneď útechou, lebo aj málo radioaktívneho materiálu môže pôsobiť nebezpečenstvo a niekomu ublížiť, ale verím, že s pokrokom technológií sa to budeme vedieť ošefovať tak, aby to ľudí neohrozilo na tej planéte. Takže si to predstavujem tak, že dostaneme sa nejakým bežným klasickým pohonom na bežnú dráhu alebo za ňu, až potom zapneme termonukleárne motory? Tak si to predstav, že vlastne ten core stage, ten prvý stupeň tej rakety bude tradičná chemická raketa, povedzme na vodík a kyslík. A ona, keď sa odpojí už nad tou Karmanovou hranicou, niekde 100 km nad zemským povrchom, tak ten druhý stupeň už bude mať tento nukleárny pohon. Čiže nie je sa čo báť. Dúfajme. Zdanlivo. Dobre, a existuje nejaká už konkrétna raketa, ktorá ide byť pripravená takýmto spôsobom? Áno, pripravuje sa teda misia, ako som spomínal, s krásnym americkým menom Space Reactor 1. Freedom! America! Ste radi, že nás počujete spievať? Určite áno. A ešte budeme zase spievať, bo ten modul sa nejak volá. Ako som spomínal, raketa, ktorá mala originálne vyniesť do vesmíru prvý modul mesačnej vesmírnej stanice, bola preradená k tomu, aby vyniesla do vesmíru túto misiu Space Reactor 1 Freedom. Táto misia bude smerovať k Marsu. Jej primárnym cieľom bude otestovať tento nukleárny pohon v prostredí vesmíru, pretože áno, už bolo 5 prototypov na Zemi, ale vždy sa to testovalo iba na Zemi a je to úplne iné. Sú to iné podmienky? Sú to podmienky bez gravitácie, sú to podmienky s radiáciou, s výkyvmi teploty. Počas toho štartu, roztrasie sa ten motor ako drahý pes a potom môže sa tam nejaký šrobík cipne ako pes. Môže sa s tým hocičo stať, takže potrebujú to otestovať. Ja som dokonca včera pozeral rozhovor s novým administrátorom NASA, s novým riaditeľom NASA, neviem, ako to prekladáme, Jaredom Isaacmanom, ktorý povedal, že tento nukleárny pohon je nevyhnutný, že to nie je jedna z možností, ale najlepšia. Ako to povedal, toto mám napísať. It's not optional. Áno, it's not optional. Nie je to, že môžeme si to vybrať, že to potrebujeme. Lebo vážne, keď ty budeš potrebovať na svoju vesmírnu misiu k Marsu polovicu toho paliva. To je obrovská úspora peňazí. Obrovská úspora peňazí, všetkého proste. A keď tá NASA má fungovať efektívnejšie, keď majú byť tie rakety lacnejšie, hlavne keď to je štátom dotovaný program a ktorý sa musí zodpovedať daňovým poplatníkom, tak to je niečo, čo určite chceme a môže to otvoriť dvere pre cesty na vzdialenejšie miesta. Aj pre tých ľudí, aj pre robotické misie a podobne. Ja to podporujem všetkými 10. Táto misia bude putovať tým vesmírom k Marsu a hlavne teda je to o tom, aby sme otestovali tento pohon. Zároveň, ako bude tento jadrový reaktor fungovať v tom vesmíre, dá aj veľmi cenné dáta pre vývoj toho mesačného nukleárneho reaktoru, ktorý tam plánujú posadiť, pretože neviem, či počul si o týchto plánoch. Neviem, či si vybavujem, že na mesiaci teda má byť elektráreň. Áno, chcú postaviť taký kompaktný jadrový reaktor, ktorý budú vedieť dostať na mesiac v rakete, v nejakom nákladnom priestore, čo teda preto kompaktný a nemal by byť ani veľmi ťažký, pretože na mesiaci môžeš používať solárne panely, ale iba počas mesačného dňa, ktorý trvá asi 14 pozemských dní a potom máš zase 14 pozemských dní tmu. A áno, môžeš počas dňa nabíjať baterky, ale čo ak ti v strede mesačnej noci dojdu a ty zostaneš tam, 2 týždne po hlade o smede, no hej, 2 týždne po tme, bez kyslíka, bez vody, bez tepla, hej. Áno, musíš tú energiu a všetky zdroje nejak vyrobiť. Hej, vieš, džaulov. Áno, čiže môžeš si vypočítať, že budem potrebovať toľko baterky a teraz si toľko nabijem so solárnymi panelmi, ale vždy prídu nejaké neočakávané problémy, nejaké, vieš, ako každý deň ti príde nejaký nový výdaj, s ktorým si nepočítal v živote, čo musíš zaplatiť. Takže tento reaktor na mesiaci bude viac ako nevyhnutný. Ja som už o tom bol sa na rozhovor viackrát v telke, lebo všetci sú z toho veľmi takí, vieš,
Napíchaní? Nie, ľudia počujú jadrový reaktor, tak sú hneď znepokojení. Ale v každom prípade misia Space Reactor 1 Freedom nebude len o tom, že ideme k Marsu s novým pohonom, ale bude mať aj taký modul, ktorý sa volá... Skyfall. Áno, volá sa Skyfall, teda pád z neba. A niečo takéto, bude to taká kapsula, ktorá sa dostane do marťanskej atmosféry, otvoria sa aj padačiky a keď bude pomaličky klesať dole k marťanskému povrchu, tak sa ten tepelný štít odletí už tesne pred povrchom a tam budú 3 helikopterky Ingenuity, alebo teda Ingenuity Class Helicopters, teda helikopterky, ktoré sú rovnakej triedy, rovnakej klasy, ako bola Ingenuity, samozrejme určite s nejakými vylepšeniami. A tie by mali vyletieť z tejto kapsule ešte počas jej pádu, aby bezpečne niekde pristali obďaleč. To bude ešte veľmi zaujímavý manéver určite. Dúfam, že to neskončí tak, že sa iba všetky 3 zrazia vo vzduchu a bude konec. Dúfam, že budeme pri tom a budeme to môcť komentovať. Toto bude misia Space Reactor 1 Freedom a očakávame, že ten štart by mal byť, myslím, 2028. December 28, takže keď budete poslúchať najbližšie 2 roky a pol, tak dostanete dáček, že to odštartuje a potom ešte bude trvať mesiace. 9 mesiacov, takže možno niekedy, keď budeš mať na tvoju 40-ku, neby to mohlo vychádzať. Ty fakt. Alrighty. Ďakujem pekne. Spravíme si oslavu. Spravíme si marťanskú oslavu. Príďte v oranžovom, tehlovom. Terakota. OK. Príďte ako čínska armáda. No, my dúfame, že kým to odštartuje, dajú tomu ešte lepší názov, lebo Space Reactor 1 Freedom je... Akože môžeme byť asi radi, že sa to nevolá, že Space Reactor 1 Donald Trump, alebo čo... Kámo, máš šťastie, že nás nepočúva, lebo buď mu to napadlo a už to stihol zabudnúť, alebo určite, keby vedel, že existuje možnosť, tak to tak nazve. Ešte to môže skončiť ako Baron, vieš. Jak ten jeho syn hlupý. Hej, a neviem teraz, jak si to myslel. Baron Trump, vieš. Nebude to Donald, bude to Baron. Lebo Donald zomrie dovtedy, veľmi pravdepodobne. Dobre. Neprajem, len predpokladám. A uvidíme. Space Reactor 1, J.D. Vance. Je to veľmi zaujímavá misia. Ja sa teším, že sme sa dostali k niečomu takémuto, lebo som o tomto nukleárnom pohone počúval už nejaký ten rôčik a vždycky sa mi to veľmi pozdávalo a bol som smutný, že to ešte vo vesmíre neletelo. Môže nám to otvoriť éru nových rakiet, nových cieľov, nových vzdialeností a to je asi všetko, čo som k tomu dnes chcel povedať. Pripojíme k tejto epizóde aj nejaký linčik na animáciu, ktorá už k tomuto vznikla, s ktorou to NASA prezentovala. Výnimočne sme bez videa, sme iba so zvukom, ale nechceli by ste nás teraz vidieť. Komu z vás by prekážalo nás nevidieť? Keď nás chcete vidieť, pustite si záznam z TV noviny, kde sme komentovali štart Artemis 2. 5 hodín sme tam. 5 hodín sme tam s legendary Danom Očenášom. Pozdravujeme. Shout out. Príďte na konferenciu Výťah.conf 23. apríla do Slovenskej sporiteľne výťahconf.com, nech sa nemýlim. Viacej informácií na našej predchádzajúcej epizóde číslo 90 s Adamom Galom, organizátorom. A my vám prajeme už krásnu prebiehajúcu jar. Užite si Veľkú noc, aj keď to asi vidia až po Veľkej noci. Tak dúfajme, že ste mali peknú Veľkú noc. Dúfame, že vás nikto proti vášmu konsentu nezbičoval. Neoblial. Neovoňavkoval. Neožral. Prajeme vám jasnú oblohu. Prajeme vám krásne letné súhvezdia prichádzajúce. Teda ešte jarné. Už vidno jarný trojuholník. A keby ste chceli ísť pozorovať nočnú oblohu s nami, napíšte nám. S nami. Vedel som, že to povieš. Pán je z Prešova. Takto, hej, určite budeme robiť verejné pozorovania, keď bude jasná obloha, to sa väčšinou dozviete respektíve deň, 2 pred, ale ak si nás chcete objednať na nejakú firemku, lebo aj toto sa deje, tak sme k dispozícii slnečnazostava@gmail.com. Počujeme sa pri ďalšej epizóde Slnečnej zostavy. Bolo nám potešením ako vždy. Ja som bol Matúš Todoriška. Ja som Marian Psár a my sa teda vraciame s pravidelnejšou periodicitou. Tešíte sa? Sme aj na Apple Podcast. Čaute. Sme aj na Apple.